A pokračujeme karnevalom na ľade. Roľba práve dočistila ľad. Ale nie, podmienky sú také, aké počasie dovolí. Buďme radi, že vôbec máme nejaký ľad. Ale vidím, že našim maskám to vôbec neprekáža. Tak Miško si pre nás pripravil mini disko a ideme si urobiť disko na ľade. Šašo Jašo si pripravil pár kúskov a trikov a tajná porota sleduje a už sa radí o tom, kto vyhrá súťaž o najkrajšiu masku. Takže poprosíme Miška, nech nám pustí niečo do tanca a ideme využiť ľad, kým ho jesto. Pošta! Pošta! Je